videjka. Toto videjko je Petek s mojím škračurkom. Tak to vypadá. Je ich len 12, čiže nebudem, vybral som si jedno škračka, o ktorom budem točiť. Petek a môžeme začať. Čiže prvá otázka, jaké je plemeno? Čiže aké je plemeno? Plemeno je džungarský. Asi logicky. No, plemeno je džungarský, môžete to aj vidieť na ňom. Je to dievčatko, hej. Aké má meno? Má meno Linda. Ako si k nemu prišla? Prišla som, akože to sa nedá, môj škrečok jeden, on vlastne porodil mladé, pretože sa dva škrečkovia spárili, porodil mladé a táto, to mám akože ako mladetko, no nie ako mladetko, ale mám ju od jej narodenia, čiže si na mňa zvykla, není taká, no, poviem takto, keď nejaké škrečka máte od narodenia, tak on nie je taký agresívny alebo taký naspidovaný, keď ho chytáte, že proste behá po celej klietke, keď ho chcete chytiť, ale títo sú úplne kľudní moji. Čiže tak. Je to dievčatko alebo chlapec? No, že je to holčička nebo kľúčina? Kľúčina? OK. No, je to dievčatko, to už som aj hovorila. Ako dlho ho máš? Ako dlho? To vám neviem povedať, asi 5 mesiacov má? Možno 3? Ja neviem, ja naozaj to nepočítam, nie je to úplne jedno. A keby som to chcela vedieť, ale ja sa za tým proste nezaujímam na to. Zaujíma, ale nepočítam, koľko má to škrečok rokov, lebo keby som mala 12 akože škrečkov, proste 12 škrečkov, keby som ich mala akoby počítať každý, proste nepočítam vek, hej. Aký starý je tvoj mazlíček? To je zvieratka, obrodzie. Aký starý, no tak... To neviem, ako som povedala, že vek nepočítam. Aké vlastnosti má tvoj mazlíček? Čiže vlastnosti má také, že... Oni majú na klietke taký domček. Aký? No. Predstavte si klietku. No ja vám to ukážem, nechcem to ukazovať. Vysvetľovať. Čakajte. Takto. Toto je domček, toto tu. A oni do toho stále lezú, aj keď tam, oni sú tam sa nejako dostanú proste. A oni tam proste stále lezú, ale a to je ich vlastnosť, že oni aj keď ich odtiaľ vyberiem, oni tam stále lezú. Všetci. Akože ona tam leze. Čo pre teba tvoj mazlíček znamená? Akože nemôžem povedať všetko, pretože moja rodina je oveľa dôležitejšia než škrečok. Ale mám ho veľmi rada. Čiže tak, neviem akože čo pre mňa znamená, neznamenala by som ho za nič, len za svoju rodinu. A asi tak, akože mám ho, proste veľmi veľa pre mňa znamená. Lebo sa so mnou tak mázna, je to také, že lásko, toto, akože že je strašne zlatý a proste ma baví sa o ne starať. Aké má prezdívky? Počkajte. Nie je to nejaký konflikt medzi škrečkami, no oddelila som ich. No dobré. Aké má prezdívky tvoj mazlíček? No, prezdívky. Linda. Oni má Linduš, Lindy, Lindoš. Proste všetky také tie blbé prezdívky. Kde býva tvoj mazlíček? V klietke, ako ste videli v tej, to som vám ukazovala, tej rúžovej. Chodíš, alebo by si chcela so svojím mazlíčkom proste chodiť na nejaké súťaže? Ja už som bola, akože nechodila, ale som sa prihlásila. A nič z toho. No, možno by som chcela, ale tak keby som prehrala, tak by ma to asi mrzelo. Akože, áno. Máš pocit, že je to úplný magor? Máš občas pocit, že je to úplný magor? Nie, toto nie. Nie, úplne nemám taký pocit, že by bola totálny magor. Zničil už niečo? Nie, ešte nič. Čo sa vám spolu prihodilo výnimočného? No, neviem, to vám takto neviem povedať, pretože nám zatiaľ sa nič výnimočného neprihodilo. Čiže nič. Ja viem, to je asi nudné, ale ešte mám pre vás bonus. Čiže to boli všetky otázky. Teraz vám prezradím ten bonus. Bonus je taký, že vám ukážem niektorých malinkých škrečkov, ktorí sú, nie úplne mláďatká, ale nie sú ani dospelé. Ukážem, už nepijú maminkine mliečko, ale ukážem vám tie mladé.
Ja viem, že vypadajú také malinké strašne a že už nepijú maminky mliečka, ale niektoré sú také väčšie, niektoré menšie, niektoré slabé, niektoré sú dosť slabé, ale takto. Oni sa práve zobudili, čiže sú všetci pokope spolu, lebo ešte sú také malinké a nechcela by som ich dávať strašne akoby, proste aby boli sami. Čiže ešte sú stále spolu. Neviem, ukážem vám ešte veľmi mladúčké, čo je. Nie mladúčké, ale také veľmi slabúčké, čo dúfam, že akože prežije. A o to mladé, malinké sa stará jedna taká jej staršia sestra, normálne narodili sa, ale akože taká väčšia sestra, táto sa o tak stará. A čistí ju všeličo, tak ja si teraz všetkých tých škečkov dám do ruky, tie mladé, a ukážem vám ich. Čiže ahojte, tak toto sú tie malinké bábetka, no, nie sú úplne bábetka, ale sú strašne zlaté, no tak prajem vám veľmi pekný deň. A dúfam, že ste sa na Vianoce mali dobre, že boli celá rodina pokope aj na Silvestre. A oni mi tu lezú. A tak ahoj.